priatelia, vy to určite poznáte, takže vás poprosíme, dajte nám vaše ruky všetky pekne hore na hlavy a poďte s plečom na prvú. Stratíš svoj smer, ak ju opustíš. Čaká preto, že ju práve ty nezradíš. Tak ešte chvíľu zostaň. Aj vy! Chvíľu zostaň. Kým tu máš priateľov. To neznáma. Kapitán už dávno opustil. Zachránia ju ľudia, ktorí nikdy neverili. Tak ešte chvíľu zostaň. Petržalka! Chvíľu zostaň. Priateľov máš. Priateľov máš. Práve v tejto chvíli svet sa na nás dí.